passengers and cabin crew should now be seated with their seatbelts firmly fastened. The cabin crew. Mal som byť na piatu. Ja som si bola 7.15. Som mala časť o 60 eur. Ale nevadí. Som tu. Parkami, tak to je úplne husté. Takže práve sa nám stala najlepšia vec, čo sa nám dneska stať mohla. Naše za peniaze v taxíku. Kamo, kde sme? Kde sme? Ja som normálne až začala, zabudla rozprávať. Tak to vyzerajú šťastné deti. Hollywood Hotel? Ja, to bude ohotové to Scary House pomáha. Nebude sa mať? Nie. Povedám. Ideme pravo na popravu. Nás to zabere do takej komory s ďalšími 50 ľudí. Čiže pekne vlastne. Zatiaľ jediné scary, čo tu je, je ten počet ľudí. Ja sa bojím! A tu sa nemáš byť mega strašidelné, nie? Akože bolo to super, ale bolo to veľa lepšie, ale nebolo to tak super. Môj žalúdok ostal niekde na vrchu tej budovy. Bolo to nečakané, ale bola to sranda. Akože bola to sranda, no. Nie, pôjdeme. Práve ideme na údajne nejakú najhoršiu, lomenú, najlepšiu vec, čo tu je. Figured out how to be a great racer because I had a great team. Počkať, a hento, že je zlo. Ideme do Toy Story Landu nájsť smeť. Veľa ľudí tu má rôzne pracovné funkcie a Becca našla práve najhoršiu funkciu, ktorá v tomto mestečku je. A je to tento typek, ktorý vlastne hlási koniec rady. To by som chcela aj zrobiť sem. Môžem neznamovať ľuďom, že je tu človek, ktorý je reálne označek. Práve som sama s nejakou mexickou rodinkou niekde. Dnešného večera, aspoň sa to tak predpokladá. A je to nejaká strašidelná Mickeyho show a idú sem, že všetci. Takže som plná očakávania a dúfam, že to bude lepšie ako vystúpenie Frozen. To je asi také milionúdne. Ešte raz, tak čakáme v hrade, až ma ide nabiť, lebo som vyhrala teraz. Lebo som si jela úplne random. Alebo čo?
zavolať si, teda počkať si na autobus, aby sme sa odviezli do McDonaldu na raňajky, lebo je to jeden z takých tých fancy McDonaldov, čo sú v Amerike. Akurát, že už na ňo čakáme asi 15 minút a týmto smerom nešiel absolútne žiaden autobus. Takže sme sa rozhodli zavolať si taxi pizzu, cestoviny a potom veľko normálne, že si planený tanier. A vonku začalo pršať, takže tu musíme chvíľu prečkať, pôjdeme si zahrať hore nejaké hry. Toto som vyhrala v tých super hrách Mekači. Tu som takéto opice a dneska som sa rozhodla, že všade, kde budeme, nechám jednu opicu. Prišli sme do asi jedinej atrakcie, ktorá je v tomto meste. A to je Eola Park. Tam takáto farebná... Ježiš, to šeli je pekná. Ale koná sa tam teraz nejaká... Prevelké jazero. A fúka tu. Táto teta práve vyliezla z vody a je úplne modrá. Vody nahádzala veci a teraz si ho chcel vyťahovať. Wow, a tieto labute sú dvojfarebné. Ona má čierny krk a biele telo. Tento to asi vyhral. Ona pre obožníctvo. Tento to prehral. Je to grc. Sme na ferii už k nášmu cieľu, avšak zistili sme nemilú informáciu a to tu, že dneska Disneyland zatvárajú už o 6. večer. Tak nevadí, ideme slúžiť našich najlepších 9 hodín nášho života, takže. Where do you live? In Slovakia. Slovakia, beautiful this time of year. Slovakia is a tiny volcanic island in the South Indian Ocean, home of the Eiffel Tower. You're nodding, Rebecca, was that right? Yes! Thank you! Since we're going to ride, which is in the water, tak už sme mokré teraz. Takže, super! Sme na vodnej ceste, ktorá za chvíľu skončí tragicky. Mňaže si rozle! Tak na tomto sme boli, ale keď úplne lialo.